o tom vám už bližšie povie samozrejme Jan Kralovič. A táto prednáška je druhá prednáška z takého cyklu prednášok s názvom V obraze. A následne vás pozývam aj na tretiu prednášku, ktorú bude mať Katarína Beňová a bude sa týkať Ladislava Medňanského a kontextu jeho tvorby. A to je vlastne asi všetko. Dostávam slovo. Ďakujem za uvedenie, ďakujem, že ste prišli. Už bol asi povedaný ten názov prednášky, moje meno, teda ešte raz sa predstavím, moje meno je Kralovič, pôsobí na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave. A v podstate tá prednáška samozrejme vychádza z niečoho, čo prednášam študentom v rámci Vysokej školy výtvarných umení. Mám taký predmet, ktorý sa nazýva Dejiny nových médií, ktorý je ako keby ťažiskovo zameraný na mediálne umenie, digitálne umenie, ale ja vlastne začínam takými dvoma alebo troma prednáškami, kde hovorím o nejakej intermedialite, teda nejakom spájaní médií, ktoré sa nedieje iba v súčasnosti, ale nedieje iba v druhej polovici 20. storočia, ale dialo sa aj naprieč históriou. Toto nebude úplne historický exkurs, ale bude to skôr taký trochu historický exkurs v tom, že sa zameriam na keby koniec 19. začiatok 20. storočia, hlavne teda akoby avantgardy. Takže nebude to úplne o súčasnom umení, ale bude to vlastne o tom vzťahu ako keby umeleckých disciplín alebo tých tradičných umeleckých disciplín, typu malba a socha, vo vzťahu k vtedy novým médiám, teda predovšetkým fotografii a filmu. Ale ešte predtým, ako... Niektoré texty sú tam ako slajdové, ale tým vás nebudem nejak, respektíve niektoré tie slajdy sú textové a nebudem vás tým ako keby zaťažovať. Tá prednáška bude dosť založená na nejakom ako vizuálnom materiáli alebo nejakých vizuálnych komparáciách alebo nejakých ukážkach, ktoré budem v podstate komentovať. A chcel som začať vlastne týmto, hoci hovorím, že budem hovoriť o 19. a 20. storočí, ale toto je Christian Huygens, čo je vlastne jeden z prvých priekopníkov niečoho, čo sa nazýva laterna magika, alebo respektíve nejaké prvé projekčné zariadenie. Christian Huygens bol vlastne akoby vynálezca, ktorý sa snažil objaviť, akým spôsobom by sa dal akoby obraz projektovať, čiže nie ho iba akoby vytvoriť lúžkou rukou, ale nejakým spôsobom akoby projektovať obraz na stenu a jeho vynález a jeho pokusy sa stali vlastne akoby prvým nejakým ako projekčným zariadením alebo protoprojekčným zariadením Laterna Magica, ktorú možno akoby poznáme z nejakých takých historických exkurzov. To v podstate také ako keby predvoj alebo nejaký ako prehistória v podstate kinematografu. A Athanasius Kircher bol taký ako významný polyhistor, encyklopedista, vlastne jezuitský mních, ktorý sa zaoberal vlastne rozličnými keby vynálezmi a dokonal ten Huygensov vynález do podoby vlastne laterny magiky, teda nejaké zariadenia, ktoré tu vlastne vidíme tam na tých dvoch historických obrázkoch, čiže cez nejaké sklenené dostičky, na ktorých sú nejaké určité námety, tak cez tie sa vlastne ako keby presvedcuje svetlo, ktoré cez optickú šošovku vlastne ako keby projektuje ten obraz na stenu. Ten vynález Athanasia Kirchera, ktorý ho potom detálne opísal v takých veľmi ako keby až spirituálnych súvislostiach, to svetlo pre ňa predstavilo nejaký božský princíp, ten obraz bol vlastne nejakým otlačkom sveta, ako ho poznáme, čiže Athanasius Kircher rozmýšľal nad laternou magikou, nad tou magickou lampou, ako nad niečím, čo dokáže vlastne ako keby projektovať svet, ktorý vidíme, a dokáže vlastne uchovávať nejakých obrazov, hoci sú teda ako keby prchavé alebo myotavé, a toto je vlastne jeho významné dielo Ars Magna Lucis et Umbre, čiže umenie svetla a tieňa, kde vlastne ako keby vysvetľuje ten proces laterny magiky, alebo pozrieme cez ako keby až taký nejaký vynález, ktorý vlastne dokáže projektovať obrazy cez svetlo, ktoré je v podstate aj v tej barokovej mystike ako nejakým symbolom vlastne božskej mystiky alebo Boha. Čiže to boli vlastne, preto to vlastne ako spomínam, pretože ma zaujíma ten vzťah vlastne toho obrazu, ktorý nie je akoby nejaký materializovaný, hoci on je materializovaný tým svetlom, ale je nejaký projektovaný, je vlastne ako keby vrhnutý, alebo odrazený vlastne z tých predmetov, keďže to je vlastne ako keby obraz, ktorý je vlastne ako keby odrazom svetla z nejakých predmetov.
A tá Laterna Magica sa potom neskôr stala samozrejme predvojom kamery Obscury, ktorá je aký predvojom fotoaparátu a potom neskôr teda filmu, čiže to je vlastne tá genéza, ktorú trochu akoby zo začiatku sledujem a potom sa dostanem viacej k tomu, k tej súčasnosti zmysle, teda toho prelomu 19. a 20. storočia. A to sú ešte dva obrázky práve z tej knižky Ars Magna Lucis et Umbrae z roku 1671, čiže kedy z tej druhej polovice 17. storočia, kde opäť vysvetlili vlastne tie princípy, často tie vynálezy, ktoré boli ako keby nejakých nákresoch alebo nejakých experimentálnych laboratórnych pokusoch, pracovali aj so zrkadlami, ktoré vlastne to svetlo odrážajú, ako v predošlom obrázku sme vlastne videli nejaký systém viacnásobných zrkadiel, čiže už to nebola vlastne iba taká tá jednoduchá Laterna Magica, ako si ju predstavoval Huygens, ale ona sa potom vlastne tieto Kircherovy vynálezy sa používali aj v rámci ako keby nejakých barokových slávností alebo nejakých barokových vlastne udalostí. A neviem, či tu mám ten obrázok, že často sa vlastne ako keby projektovalo aj v tom 17. 18. storočí nie iba na stenu alebo na nejakú pevnú plochu a napríklad sa vytvoril kadidlom nejaký hustý dým a tá projekcia vlastne prebiehala ako keby na ten dým, čiže mali sme pocit nejakého fantomického obrazu alebo nejakej fantazmy, kde ten obraz sa vlastne tým dýmom nejakým spôsobom ako premienial. Čiže vznikal už ako keby nejaký premenlivý, pohyblivý obraz. To je vlastne ako keby niečo, čo ma zaujíma aj do tej budúcnosti. A samozrejme ten princíp ako Laterny Magiky, ale bezpečne ten názov Laterny Magiky, bol to úplne princíp, si prisvojil aj potom také predstavenie, najprv to bolo vlastne predstavenie, ktoré bolo vytvorené scenografom Jozefom Svobodom Alfredom a režisérmi Alfredom Emilom Radokom pre výstavu Expo v Bruseli v roku 1958, to je vlastne akýby záber, kde išlo v podstate o predstavenie, kde živý herec reaguje alebo nejakým spôsobom interaguje s projektovaným obrazom, plus je tam ako naživo ešte akoby hudobník. Čiže ide vlastne ako keby nejaké spojenie tej projekcie, alebo možno jednoducho povedané ako kina, alebo kinematografického obrazu a živého herca, alebo teda nejakej živej performe živého herca. A Laterna Magica sa potom teda, keďže na Expe zaznamenal veľký úspech, celkovo ten československý pavilón bol veľmi úspešný, tak Laterna Magica potom mala aj vlastnú scénu, aj vlastne v podstate dodnes v Prahe je možno vlastne vidieť predstavenia, samozrejme už posunuté aj nejaké digitálne obrazy, ale tie ďalšie dve ukážky sú potom aj z takých putovných predstavení, ktoré vlastne súbor Laterny Magiky uverejňoval alebo vystupoval rôzne v Čechách. A ešte to je taká analogia vlastne k tej Kircherovej Laterne Magiky a takým ako niečom, čo možno nazvať ako nejaký odputaný obraz, alebo obraz, ktorý už nie je fixný, ale rozličným spôsobom sa ako premieňa alebo premieta, tak ako som to demonstroval na tom obraze na tej vodnej pare alebo na tom kadidle. Toto sú už nejaké diela viacej z súčasnosti, od tých do 60. rokov Robert Whitman, ktorý vlastne využíva projektovaný obraz pri svojej performance Sprcha, kde vlastne tá žena, alebo ten ženský akt, sprchujúca sa žena sa vlastne projektuje na vodnú paru, alebo Aldo Tambellini, ktorý založil tzv. Elektromedia Theater. Tak toto sú dva zábery, bohužiaľ iba tak čiernobiele zábery z jeho Black Zero predstavenia, čo bolo vlastne také spojenie viacnásobných projekcií, ktoré sa zároveň ako keby prekrývali, skôr boli vlastne ako keby nejaké ornamentálne, nezobrazovali nejakú konkrétnu vec, alebo proste nejaké konkrétne telo alebo krajinu, a skôr išlo o nejaké abstraktné štruktúry, ktoré sa vzájomne prekrývali, boli projektované na rozličné atypické vlastne materiály, rozlične pneumatické, nafúknuté gule alebo pneumatické skulptúry, balóny, guľovité formy, čiže zrazu sa ten obraz nejakým spôsobom ako keby štiepi, alebo už to nie je klasicky ten obraz, na ktorý sa dívame ako keby frontálne, ale ten obraz, alebo respektíve tá projekcia obrazu nás začína ako keby obklopovať. Čiže základom vlastne týchto keby experimentov v 60. rokoch a potom aj na následných rokoch sa samozrejme mal mnoho teda staršie vynálezy alebo staršie techniky. Už som teda čiastočne hovoril o tej kamere obscure, čo je vlastne ako keby princíp, ktorý je nejakým predvojom fotografického záznamu alebo fotografického obrazu. V podstate ako keby čierna zatemnená skrinka, v ktorej je malý teda výrez, malý otvor kruhový,
a ktorý projekt je vlastne obraz tak, ktorý svieti svetlo na nejaký objekt, v prípade teda ten hrad, tak sa ten objekt vlastne premietne na stenu, no na stenu teraz umeleckých škôl. Niektorí tak väčšinou s tou kamerou obskúrali, býva to jedno z takých cvičení, alebo nejakých základných cvičení, že vytvorí si alebo vyskúša si tú kameru obskúru. Samozrejme, kamera obskúra sa využívala potom, potom vidíme takú keby veľkorozmernú, alebo takú architektúru, alebo potom také menšie prenosné, ktoré sa začali potom v 17. 18. storočí, v podstate až do 19. storočia využívať v malbe, v tom princípe vlastne ako keby skutočného zachytenia tej reality ako keby vernejšie, alebo vlastne vykreslenia tej reality tak, aby bola ako keby čo väčšej zhode s tou nami videnou skutočnosťou. Čiže tu vlastne vidíme nejaké princípy, máme viacerých známych maliarov, známych umelcov, čo vlastne využívali vo svojej tvorbe. Dokázali potom vlastne aj dostosili takú hĺbku obrazu, realistickosť tých jednotlivých námetov. A kamera obskúra, ako som spomínal, bola keby nejakým predvojom postupného keby vzniku fotografického aparátu alebo fotoaparátu. Tie prvé pokusy od začiatku v podstate 19. storočia Nicéfora Niépsa a Louisa Daguerra, ktorí v podstate ako paralelne vyvíjali a objavovali ako keby nejaký materiál, akým spôsobom by zachytiť a fixovať nejaký obraz alebo nejaký predmet, na ktorý dopadá svetlo. Skúšali teda rozličné techniky. Nicéfor Niépce na tie prvé fotografie, ktoré vlastne vytvoril, nazval ako heliografie, podľa helios, teda podľa slnka, čiže sú to vlastne nejaké slnečné obrazy alebo obrazy vytvorené slnkom, aby sme to mali voľne preložiť. Toto je vlastne ako keby najstaršia známa fotografia Nicéfora Niépca, chlapec vedúci koňa. A potom vlastne prvá fotografia, ktorá vznikla vlastne viac menej ako keby náhodne, keď experimentuje vlastne s medenou doskou potiahnutou asfaltom. Neskôr teda pridáva chlorid strieborný, ktorý vlastne lepšie fixuje, ako keby teda lepšie fixuje vlastne samotný obraz. Pri týchto vlastne fotografiách, alebo pri tom pohľade z okna, tam bol veľmi dlhý čas samozrejme tej expozície, že tým, že tá doska bola opretá o okno, tých 8 hodín, tak vznikol vlastne tento, ešte dnes z nášho pohľadu teda veľmi taký rozostrený obraz. A tá fotografia práve, potom prvá fotografia ďalšieho sa teda z priekopníkov fotografie, alebo on teda nazýval prvé fotografie ako daguerotypie, je Louis Daguerre, takisto teda Francúz, to je tá fotografia mestského bulváru, ktorá takisto, tá expozícia vlastne toho záberu trvala keby dlhý čas. Tie postavy tam vlastne ako keby nevidno, pretože sú rozmazané aj teda v tejto súvislosti aj s tou nekvalitou tohto projektovaného obrazu, ale je to vlastne jedna postava, ktorá je tuto, ktorú vlastne ako keby vidno, pretože dlhý čas stála a to je vlastne čistič topánok, čiže ten chlapík si tam vlastne necháva čistiť topánky, takže je to vlastne ako keby prvá fotografia, ktorá zachytáva toho človeka, ale prvá fotografia, ktorá zachytáva vlastne nejakého ľudskú postavu. Teda stále sa pohybujeme niekedy v tých 30. roku 19. storočia. No a samozrejme tá genéza vzniku fotografie a rozličných aparátov, ktoré sa zaoberali zdokonalovaním v podstate toho obrazu, alebo aj z tej technickej stránky, aby ten obraz bol čo vernejší, tak samozrejme postupovala pomaly ako keby kupredu, tu sú nejaké fotografie z 30. rokov, priekopnícke fotografie ateliéru Louisa Daguerra, alebo prvá farebná fotografia už teda zo 60. rokov. A tá fotografia okna od Fuxa Talbota je vlastne prvá fotografia, ktorá bola vytvorená už na negatív. Talbot sa vlastne predstavil ten tým, že vytvoril vlastne ako keby negatív, z ktorého bolo potom možné z toho negatívu vytvárať, vlastne kopírovať fotografie, či nejakým spôsobom ako keby rozmnožovať. No samozrejme, po zdokonalení fotografie sa stala tá fotografia nejakým komerčným nástrojom, začali vlastne vznikať nejaké ateliéry, ktoré alebo to prvotnou alebo nejakou základnou požiadavkou bolo samozrejme mať fotografiu svojej rodiny, svojich blízkych, svojej lásky alebo podobne, čiže začali vznikať fotografické ateliéry, ktoré vlastne zachytávali podobu
podobu ľudí. Stalo sa to samozrejme mnoho cenovo prístupnejšie ako maľba. Čiže tá fotografia začala aj v tomto, keby konkurovať maľbe. Bolo to vlastne nejaké médium, ktoré pomerne rýchlo, stále to trvalo ako niekoľko desiatok minút, ale pomerne rýchlo dokázal zachytiť vlastne podobu človeka. Bolo to cenovo samozrejme mnoho prístupnejšie ako maľba. Čiže tá maľba sa postupne od tých 60-tych, 70-tych rokoch začne nejakým spôsobom ako vymedzovať voči tej fotografii smerom od tej mimetickosti k nejakej abstrakcii alebo zachytenie nejakej emócie alebo expresii, ktorým sa vlastne dostanem pri tých ďalších ukážkach. No a toto sú vlastne nejaké fotografie nejakých prvých, respektíve ukážky nejakých prvých fotografických portrétov. Vlastne na tejto dobovej fotografii z ateliéru vidíme, že boli vlastne také pomôcky, ktoré pomáhali vlastne držať alebo stabilizovať telo alebo stabilizovať hlavu v nejakej rovnakej pozícii, keďže stále tá expozícia trvala aj pol hodinu alebo 20-30 minút, čiže ten človek sa v dlhú dobu pomerne keby nemohol hýbať, aby tá fotografia nebola rozmazaná. Samozrejme, ešte aj tak, tá kvalita tých fotografií stále nie je nejaká dobrá z dnešného úhlu pohľadu. No a ďalšia séria vlastne tých slajdov bude hovoriť o tom, že maliari v tom čase, tu máme 60. roky, sa ospravedlňujem za preklad 1868, obidva tie dátumy majú byť, začali vlastne používať samozrejme tú fotografiu ako nejaký nástroj, to, čo sa dnes bežne používa, že maliari, určite ako poznajú, že v podstate sa skicuje, že sa vytvorí nejaká fotografia, potom sa cez projekčné zariadenie vlastne ako presvetlí na plátno a vlastne používame tú presvetlenú fotografiu ako nejaký vzor malby, tak už teda v 19. storočí ja som teda vybral zámerne nejakých známych umelcov, v tomto prípade Dante Gabriela Rossettiho. Nepoužíval vlastné fotografie, hoci sú aj takí autori, ktorí používajú vlastné fotografie, ktorí stali majiteľmi fotoaparátov a vlastne používajú tú fotografiu ako nejaké východisko k svojim malbám, k tomu sa ešte za chvíľku dostanem. V tomto prípade je to fotografia Johna Parsonsa, fotografia vlastne také ako lásky alebo múzy Dante Rossettiho Jane Morris. A tam si teda vidíte, ako sa tá kompozícia fotografická stala vlastne ako keby vzorom, ale v podstate to nie je nejaký doslovný prepis, samozrejme to maliarské, ten maliarský jazyk, práca s farbou aj s takou ako keby väčšou zasnenosťou, nejakým trochu romantizujúcejším pohľadom na tú Jane Morris u toho Gabriela Rossettiho prevláda. Eugène Delacroix veľmi často spolupracoval priamo s fotografmi, najčastejšie s Eugénom Deriot, ktorý bol jeden z prvých fotografov, ktorý sa pomerne výrazne sústredil na akt, nie iba ženský, ale aj mužský, v tomto prípade sa dívam teda na ženský akt, v roku 1854, ktorý sa stal akoby vzorom pre jednu z verzií Delacroixovej Odalisky z roku 1857. Tie fotografie teda samozrejme boli čierno-bielom pre Eugéna Delacroixa, keď poznáme vlastne jeho tvorbu, tá farba, ale farebná hmota, tá pastozna bola veľmi dôležitá, takže samozrejme je tam nejaký akoby kompozičný predpoklad, ale tá malba je veľmi akoby svojbytné a svojbytné médium. Aj ten obraz samozrejme nie je nejakým prepisom tej fotografie. Toto sú vlastne také portrétne štúdie. Vždy ten prvý autor je teda fotograf, autor toho fotografického aktu, toto v tomto prípade opäť Eugène Deriot, v tej hornej ukážke Louis Camille de Olivier. A to sú potom kresby, ktorých je teda ako množstvo z toho Delacroixovho skicáku, kde si vlastne skice už nie podľa živého modelu, ale budúci samozrejme pracovali stále tí umelci aj so živým modelom, ale v tomto prípade sú to vlastne skice, ktoré vychádzajú z tých fotografií, alebo z tých fotografií, ktoré autor vlastnil, alebo ktoré boli dokonca vytvorené na jeho zadanie, alebo pre jeho požiadavku. No a potom sú teda autori z tej línie, povedzme tých realistických alebo impresionistických autorov, ako Gustave Caillebotte alebo Edgar Degas, ktorí sami vlastnili fotoaparát, teda Eugène Delacroix, a potom v neskôršom období vlastne fotil a našli by sme aj také analogie jeho vlastných fotografií a obrazov, ktorí si vlastne fotili nejaké momenty alebo nejaké zátišia z ulice, alebo Edgar Degas dáva až také voyeuristické fotografie z tých šatien, paletiek alebo z nejakých skúšobní tanečníc, ktoré potom stávajú základom jeho malieb. A niekedy sa vlastne uvažuje, že ešte vlastne ako keby tá nekvalita tej samotnej fotografie ešte v tom čase vlastne rozmazané ako keby kontúry, to možno najlepšie vidno vlastne na tom tele, ale aj tie šaty,
vlastne nedali ako keby vzniknúť aj tomu legovomu vlastne špecifickému ako keby štýlu maliarskému. To je ešte jedna ukážka, teda Edgar Degas, Valentky, fotografia autora a teda jeho vlastne dokončený obraz, ale vlastne nejaká maliarská skica okolo roku 1895, čiže už sme niekedy ako keby na prelome toho 19. a 20. storočia, respektíve na konci 19. storočia. Ešte jeden príklad z tohto obdobia, George Hendrik Breitner, dievča v červenom kimone a východiskom bola jeho teda fotografia. Opäť to projekcia nie je príliš kvalitná, ale vidno teda, že opäť pri tej malbe tá dominantná časť bola skutočne tá farba, ktorá vlastne autora o ten záujem farbu bol veľmi, veľmi keby výrazný. V tomto prípade aj samozrejme o tie motívy, tie japonizujúce motívy na tom kimone, ale aj tie motívy na tom perskom koberci. No a v slovenskom prostredí možno sa to aj tak ako tematizovalo aj na viacerých výstavách, aj to posledná výstava, neviem, 2 roky dozadu, Miloša Alexandra Bazovského, ktorá bola v Slovenskej národnej galérii, tak tú tému dosť tematizovala, respektíve tematizovala Miloša Alexandra Bazovského ako fotografa, ale aj v tých vzťahoch vlastne ako pracovala s tou fotografiou, nie iba na tom etnografickom princípe, ale aj na tom princípe v podstate kompozičnom, kde potom námety. Skôr tie kompozície vychádzajú z jeho fotografií. Bazovský však nebol nejaký maliar, ktorý by sa dal označiť za realistického. Tá fotografia mu neslúžila na to, aby nejak verne prepísal alebo premaloval tú fotografiu. Ako štilizácia, v tomto prípade až taká kubistická, alebo taká vychádzajúca trochu aj z tej tvár, z toho stvárstva ľudovej, nejakej ľudovej rezby alebo ľudovej malby je ako keby zrejmá, aj taká veľmi voľná práca s farbou, aj také ako symbolistické motívy, ktoré tam potom on kladá, ale samozrejme v tomto kompozičné východisko samozrejme nemôžeme keby nevidieť aj v tej fotografii. Ešte možno jedna, opäť možno skôr tak ako voľná inšpirácia, to je opäť bazovská fotografia, s takou bazovský úplne nedatoval tie fotografie, ale teda predpokladá sa, že to je niekedy okolo roku 1935, a rovnako ako ten obraz biele práčky. Tá fotografia samozrejme umožňovala okrem toho portrétneho a takého komerčného charakteru aj nejakú ako keby sondáž alebo nejaké ako keby zachytenie nejakej situácie, povedzme nejakých sociálne odkázaných, alebo vlastne vznikol v podstate tie druhé polovici 19. storočia zali taký žáner nejaké sociálne aj dokumentárne fotografie. Jeden z najvýznamnejších predstaviteľov práve tohto žánru je Eugen Abget, isto francúzsky fotograf, ktorý možno je známy alebo známy takým cyklom obrazov alebo respektive fotografií z Paríža a parížských ulic, kde on ale mapoval nielen ten Paríž, vlastne, ktorý reprezentujú tie paláce alebo vlastne nejaká klasicistická architektúra, ale práve aj tie chudinské štvrte, alebo také ako robotnícke štvrte. A samozrejme na ten sociálny realizmus fotograficky reagoval opäť aj malba, ktorá si začína akoby všímať vlastne nejakú tému práce, tému chudoby, témy, ktoré do vtedy takisto neboli úplne keby reflektované. A samozrejme to súvisí aj s tým obdobím, aj vlastne s obdobím 50-tych, 60-tych rokov, keď vlastne ten motív nejakej chudoby bol pomerne akoby výrazný nejakým sociálnym problémom, treba sa aj vo Francúzsku, keďže v tomto prípade som teda vybral všetkých autorov francúzskeho pôvodu, teda práve potom Jean-François Miet a Honoré d'Aumier dole a jeho obraz Tretia trieda. No a keď som spomínal toho Edgara Degu, že možno tá nedokonalosť fotografia sa stala nejakým základom aj jeho takého maliarského rukopisu, tak boli potom ako keby spätne po vzniku impresionistov a potom impresionistickom hnutí medzi 60. a 70. rokov, ktoré som teda reprezentujem tým najslavnejším možno obrazom Claude Monet'a impresia, vznikali ako keby celá taká ako keby generácia alebo skupina fotografov, ktorí sa snažili vlastne ako fotografovať impresionisticky, čiže nie zachytiť nejakú ako keby realitu, ale zachytávať práve
keby momenty, ktoré sú nejaké ako prchavé, alebo ktoré sú vlastne ako keby premenlivé, čiže často si vyberali takéto námety, čiže námety nejakej vodnej hladiny, alebo príboja, alebo búrky, alebo niečo vlastne podobného, čo vlastne už tú prchavosť, alebo nejakú premenlivosť, alebo nejaké napätie atmosférické má samotný ten námet v sebe, ale ešte to zachytáva vlastne nejakým spôsobom, aby tá premenlivosť bola aj v tej fotografii nejakým spôsobom reprezentovaná. Čiže to tam reprezentujem v podstate, alebo ukazujem ten motív tej impresionistickej fotografie Gustave Grey a jeho fotografia vlny. Impresionistické, ja som to nazval ako impresionistickou fotografiou, ale možno to skôr označiť pojmom piktorializmus. Opäť to som vybral nejakých autorov, možno už ako postimpresionistického, alebo pointilistického a postimpresionistického. Možno nie je dobre popísané, ten George Davison je vlastne autor tej fotografie, tých dvoch autorov ste si asi rozpoznali tie malby, ktoré sa opäť teda snažia ukázať nejakú takú atmosféru a hoci stále ešte ide o čierno-bielú fotografiu, tak v podstate George Davison si často vyberal ako keby námety, kde bola nejaká ako keby hra nejakých štruktúr alebo nejakých faktúr, preto vlastne aj to pole s tými nejakými odkvitnutými slnečnicami pozadí s tou dedinkou, ale opäť aj už nejakou blížiacou sa búrkou, čiže opäť nejaký moment nejakého napätia, ktorý ho vlastne na tých fotografiách by fascinoval. No potom toto je skôr taká kuriozita, to iba tak v rýchlosti, že v tých prvých fotografiách sa potom, ale na tých prvých fotografických papieroch sa často vlastne objavujú keby nejaké iné postavy, ktoré teda ten proces toho, čo býva ako keby interpretované ako nejaké zobrazenie nejakých ako duchovných entít alebo duchov alebo nejakých mŕtvych, samozrejme vzniká nejakými chybami v rámci toho fotografického exponovania, ale keďže fotografia si nadobudla za ten krátky čas svojho trvania vlastne keby taký renomé vlastne nejakého objektivizujúceho činiteľa, čiže niečo, čo je vlastne zachytené na fotografii, je skutočné, alebo skutočne sa stalo. V podstate to má fotografia až do nástupu ako keby digitálnej fotografie, keď sa začína manipulovať, čiže fotografia je nejaký ako dôkaz o niečom, tak ľudia vlastne ako keby veľmi verili tým fotografiám, ktoré vznikli teda nejakou chybou, alebo nejakým posunom, ako nejakému dôkazu toho, že fotografia, to vlastne to nejaký nový priekopnícky aparát, mnohí k nemu boli skeptickí, alebo mnohí práve sa trochu keby báli, tak ako občas ako bojíme nejakých nových vynálezov, tak získala vlastne ako keby renome toho, že je to vlastne aparát, ktorý dokáže zobrazovať niečo neviditeľné, niečo, čo je akoby ľudskému oku neviditeľné, že je to vlastne aparát, ktorý ako keby prekonáva ľudské zmysly. A vznikol ako keby celý taký ako prúd a existuje ako obrovské množstvo literatúry a stránok, ktoré sa vlastne zaoberá týmto fenoménom cez spiritistickej fotografie, ktorý je ako keby veľmi silný, treba ako viktoriánsky v Anglicku, alebo vôbec aj vo Francúzsku, na konci, alebo tej druhej polovice, na konci 19. storočia. Ja som iba také dve. Arthur Conan Doyle, ktorého vlastne možno poznáte ako odborného spisovateľa, tak venoval vlastne spiritistickej fotografii celú publikáciu The Case for Spirit Photography z roku 1922, alebo Georgina Halton, jej knižka, kde sa vlastne zaoberá takisto vlastne tými fenoménmi, alebo tým fenoménom spiritistickej fotografie po svojej publikácii. Samozrejme spätne teda ten spiritizmus a vôbec bol trochu keby aj v tom ovzduši toho fin de siècle alebo toho konca storočia alebo prelomu storočia, čiže samozrejme tie témy sa objavujú aj v malbe. Som teda ako zástupný príklad vybral Serafina Macchiatiho, taký zaujímavý nejaký spiritualistický maliar taliansky, ktorý potom dosť ovplyvnil trebárs talianských futuristov. Hoci talianskí futuristi boli ako dosť materialistickí, ale ten Serafino Macchiati vlastne fascinoval takým ako víziami alebo vizionárskymi obrazmi, ktoré maloval. V tomto prípade som teda siahol po príklade spiritistickej seance z roku 1905.
No a už som akože naznačil vo viacerých tých ukážkach nejakých vzťah fotografie a malby, teda fotografia je vlastne niečo, čo dokáže zachytiť realitu, dokáže dokonca reprodukovať, čiže môžeme ten portrét nejakej svojej rodiny rozmnožovať, čiže môže mať vlastne každý vo svojej zbierke, čiže má nejaké keby výhody oproti malbe a tá malba sa nejakým spôsobom musí, chce a musí vymedziť voči tej fotografii, už sa autori